My máme takisto okolo takmer 2000 rôznych receptov, aj, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň. Po menšej pauze prinášame opäť novú sériu, ktorá sa volá Na nervy. Je to teda psychologický podcast v tej predchádzajúcej verzii. Sme mali spoluprácu s IPčkom a teraz vítam konkrétne Martina Takáča z platformy K sebe. Pekný deň. Ďakujem pekne, pekný deň. S touto platformou budeme nadväzovať spoluprácu pre najbližšie podcasty, ktorých bude viac než dosť. Naša dnešná úvodná prvá téma v tomto bloku bude sa zameriavať na LGBTQI plus komunitu. Dobre tomu hovorím, Martin? Presne tak, veľmi dobre ste to povedali. Naozaj je to aktuálne taký najkorektnejší možno názov alebo označenie pre komunitu jednotlivcov, ľudí, ktorí naozaj patria pod tieto jednotlivé písmenká. No a my tam to plusko pridávame psychológovia a výskumníci kvôli tomu, že očakávame, čo ešte ďalej možno zistíme, aké súvislosti, aké možno ďalšie rodové identity. Takže to plusko je tam ako taký predpoklad aj do budúcnosti. Kedy a akým spôsobom vôbec človek môže zistiť svoju rodovú identitu? Podobne, ako to býva pri cisgender alebo pri heterosexuálnej rodovej identite a sexuálnej orientácii, tak podobne aj jednotlivci z LGBTQI plus komunít začínajú zisťovať viac o svojej rodovej identite a aj sexuálnej identite, príťažlivosti a atraktivite v období puberty. Takže teraz to býva možno niekedy od toho 11. roku života a do toho 17. roku už spravidla majú ukončené to povedomie o tej svojej identite. Čiže také najintenzívnejšie obdobie objavovania je zhruba okolo toho 15. roku. No, existujú samozrejme výnimky a rôzne prípady, obzvlášť v prípade jednotlivcov z LGBTQI plus oblasti. Môže byť toto objavovanie sexuálnej identity a sexuálnej orientácie trochu odlišné a možno komplikovanejšie, alebo trvať aj dlhšie kvôli rôznym okolnostiam a kontextu, ktorý títo ľudia zažívajú. Čo tým pádom môže prežívať taká osoba, ktorá zistí, že sa napríklad taký chlapec, tak sa mu páčia chlapci, alebo naopak sa cíti viac ako dievča? Tak samozrejme, súčasťou týchto pocitov a tohto objavovania vlastnej identity býva často aj zmetok. A taká tá neistota a zvýšená úzkosť. Až taká možno iritujúca úzkosť a iritujúce nepríjemné pocity. Môžu prichádzať aj výčitky a také naozaj pocity viny, že niečo so mnou asi nie je v poriadku, nie som, môžu tam prebiehať také automatické myšlienky, ako nie som normálny alebo som pokazený. Čiže tieto v týchto nepríjemných pocitoch je objavovanie odlišnej identity ako tej, ktorá mi bola pridelená pri narodení, môže prebiehať oveľa náročnejšie ako identity v súlade s môjim pohlavím prideleným pri narodení. Majú tým pádom ľudia samotný problém priznať si sami pred sebou, že okej, som napríklad lesba, transgender a podobne? Ešte pred coming outom. Býva to taký dlhodobejší proces často, čiže aj to priznanie si samému sebe môže byť náročnejšie. Zvlášť, ak naozaj okolím, komunitou, rodinou, priateľmi alebo celkovo takým spoločenským kontextom nie je podporované takéto objavovanie možno odlišnej ako väčšinovej identity. Takže tam môžu vznikať rôzne vnútorné také intrapsychické problémy, tenzie, ktoré môžu naozaj brániť takému vlastnému uvedomeniu si svojej vlastnej identity. Keď už predsa len sa
odváži ten daný človek prísť s coming outom pred svoju vlastnú rodinu, možno priateľmi. Ako sa zachovať, aby nemal ešte väčšiu traumu s týmto svojim vlastne odhalením samého seba? Veľmi dobre ste spomenuli slovo trauma, pretože prístup pri práci s klientmi z LGBTQI plus komunít a s jednotlivcami z nich je často práve prístup založený na traume. Pretože my automaticky nejako predpokladáme, že títo jednotlivci sa stretnú s traumou častejšie ako heteronormná populácia. A tento prístup ja odporúčam aj v prípade coming outu. Čiže taký ten citlivý, akceptujúci, afirmujúci, potvrdzujúci a podporný prístup. Naozaj veľmi dôležitou súčasťou je akceptácia. Akceptácia je jedna vec, druhá vec je tá prax. Niekedy rodičia odmietajú roky vôbec prijať, že to ich dieťa nie je heterosexuál. Čo v tom prípade? Trpí možno celá rodina? Ako to zmeniť, to nastavenie v hlave? To je vždy mimoriadne náročná otázka. Zmeniť postoj sa samozrejme dá. Nie je to tak, že by sa ľudia nemenili. My sa meníme zo dňa na deň, aj z roka na rok, s tým, ako získame iné skúsenosti. Preto je možné, že sa zmení aj postoj rodičov. Pre mňa je to vždy aj veľmi nešťastná situácia. Tak mi aj ľúto a tak ma to mrzí, keď počujem o týchto prípadoch, že naozaj dochádza k takým rodinným problémom, k takému neprijatiu, neakceptácii zo strany rodičov. Lebo tam vlastne sa mimoriadne narúša vzťah medzi rodičmi a deťmi. A ja sa potom často tak aj pýtam, aj sám seba, aj keď to komunikujem s klientmi alebo s rodinami, ktoré mám v starostlivosti, tak sa pýtam, že čo je vlastne dôležitejšie, či sú dôležité nejaké možno nesplnené očakávania, nejaká vlastná možno trauma, nejaké vlastné predstavy o živote alebo ten vzťah s mojim dieťaťom. Čo je viac? Mm-hmm. Aké bývajú odpovede následne? Je to otázka, ktorá zväčša prinúti ľudí zamyslieť sa nad tým a v drvivej väčšine prípadov, keď tú otázku položím, nedostanem odpoveď okamžite. Čiže ako viacero iných vecí v tej psychologickej práci, tak aj toto je takým procesom. Čiže ako je coming out proces pre jednotlivca, ktorý si ním prechádza, tak je to proces aj pre tú rodinu a pre komunitu, v ktorej sa on pohybuje. Čo všetko môže trápiť ľudí z takejto komunity, ale teda ako jednotlivcov? Sú to presne už tie spomínané úzkosti, možno ktoré sú veľké, traumatizujúce zážitky, alebo je to ešte niečo viac? Trpia aj depresiami? Je to naozaj tak, ako ste povedali, že úzkosti a naozaj depresie sú súčasťou prežívania a problémov jednotlivcov z LGBTQI+. Je to bohužiaľ tak, že týmito ťažkosťami trpia títo jednotlivci zhruba dvakrát častejšie ako heteronormná populácia. Takže je potrebné venovať týmto problémom obzvlášť takú veľkú pozornosť a naozaj priznať si, že sú dôležité a že títo ľudia naozaj trpia viac ako cisgender populácia. Čo znamená cisgender? To sme bežní heterosexuáli, nazvime to. Môžeme to nazvať áno, ako bežní heterosexuáli. Je to v podstate ten prípad, čo s ním sa vlastne stretáva. Je to prípad väčšinou, je možno 90% populácie, kedy je pohlavie, ktoré máme priradené pri narodení, v súlade s našou rodovou identitou. Čiže muž, žena, žena a podobne. Aké existujú a dokážu byť stigmy v tejto oblasti? Často na sedeniach s klientmi preberáme aj tzv. Cisgender alebo heterosexuálne privilégia. A s tým súvisia taká stigmatizácia a možno nedostatočná inklúzia, integrácia a veľká diskriminácia ľudí, jednotlivcov z LGBTQI+ komunít. Pretože ja ako cisgender osoba alebo ako heterosexuálna osoba, tak mňa sa nikto nebude pýtať, že prečo si kupujem oblečenie v ženskom oddelení. Alebo nikto nebude spochybňovať, ak vôjdem na mužské vecko. Alebo nikto sa ma nebude pýtať, že aké je moje skutočné meno, keď im poviem, ako sa volám.
alebo nebudú pochybovať o tom, že fotka na mojom pase je moja skutočná fotka. Nemusím sa obávať ako cisgender človek, že moja partnerka alebo partner budú so mnou len možno z nejakej zvedavosti. A zároveň nemusím sa obávať toho, že oni, moja partnerka alebo partner, budú sami spochybňovaní vzhľadom na svoju sexuálnu orientáciu, pretože chodia so mnou. My sme mali taký prípad v spravodajstve televízie JOJ o mladom chlapcovi v Trenčianskom kraji, ktorý bol odsúdený za násilnú trestnú činnosť, avšak považoval sa za ženu a tým pádom žiadal aj súd a teda orgány, aby bol premiestnený do ženskej väznice. Nebolo mu to umožnené, pretože logicky stále v rámci legislatívy má meno mužské, aj to pohlavie prislúcha k jeho menu. Ako sa potom možno zachovať? Je to presne ďalšie privilegium, ktoré napríklad ja by som mal, ak by som spáchal nejaký trestný čin a zavreli by ma, tak by som sa nemusel obávať, že budem zavretý so ženami. No, ťažko je toto riešiť, pretože naša legislatíva je naozaj tak nastavená, že pokiaľ nedôjde k medicínskej tranzícii, tak sa nemenia ani dokumenty. A to je obrovský problém pre trans ľudí a toto je naozaj niečo, na čo treba tlačiť, aby sa zmenilo. Pretože nie každý potrebuje mať k ukončeniu tranzície a k tomu kompletnému coming outu aj biologickú zmenu orgánov. Čo však potom tie ostatné ženy, keď by im tam prišiel muž, zobrali by to normálne ako spoločnosť? Nebolo by to pre nich minimálne čudné, zvláštne? Cítili by sa aj oni komfortne? Určite by vznikli nejaké, povedzme, možno trenice, minimálne otázky, nejaké ťažkosti a situácie, ktoré by bolo treba riešiť. A vzhľadom na možno celkový dnešný aktuálny spoločenský kontext, myslím si, že by bolo užitočné pozerať sa na to ako na výzvu a nie ako na nejaký problém alebo nejaký možno dielik puzzle, ktorý nesedí. Nie, je to dielik puzzle, ktorý môže kompletne zapadnúť, ale len treba nájsť možno jeho správnu polohu. A možno, že nielen jeho správnu polohu, ale aj správnu polohu celej skladačky. A tam je na mieste naozaj taká edukácia, také vysvetľovanie, že o čo vlastne ide. A že naozaj človek, ktorý prežíva tú svoju identitu, nie je v súlade so svojím pohlavím, ktorému bolo pridelené pri narodení, tak si to vlastne nevyberá. Že on to tak skrátka má a je to podobné, ako keby mňa niekto teraz nútil, aby som nosil ženské šaty alebo aby som nosil make-up. Takže bolo by to pre mňa podobne nepríjemné, ako naozaj pre toho chalana, ktorý sa teraz musí ako keby v vozovkách tváriť, že jeho rodová identita je iná, ako v skutočnosti je. Takže keď by bol medzi ženami vo väzení, tak by sa nemusel tváriť, že nie je sám sebou. Mne by zaujímalo, čo hovoríte napríklad na tie dúhové pochody, prajdy, pretože spoločnosť ich hodnotí, že zase sa chcú ukázať, chcú byť dôležití, máme extrémne iné dôležité témy, ktoré prezentovať a dokonca niektorí jednotlivci z tejto LGBTQI plus komunity tiež nemajú radi takéto prezentovanie, lebo ich to podhodnocuje. Áno, to je presne to, že kladieme dôraz na tú individualitu a na tých jednotlivcov a snažíme sa v poslednom čase tak aj možno vyhýbať úplne označeniu, že LGBTQI plus komunita, presne tak, ako aj vy to teraz robíte, že jednotlivci z komunít, tak to je také aktuálne najkorektnejšie a presne to zohľadňuje aj vlastne tú individualitu tých skupín, podskupín, ale hlavne tých samotných ľudí, ktorí naozaj patria či už medzi gejov, alebo lesby, alebo intersexuálov, bisexuálov, queer, transrodových ľudí a tak ďalej. Takže každý z nich je výsostná a výnimočná individualita so svojimi vlastnými potrebami a názormi. Čiže podobne aj transrodový človek môže mať iný názor na Pride Parades, ako možno, že by človek očakával. Alebo gej môže mať podobne iný názor, ako by sa možno dalo očakávať. Možno nemusí úplne podporovať niektoré prejavy. Ale ja to tak vnímam v tom celkovom spoločenskom kontexte, že je to dôležité, aby sa naozaj nezačalo pomaly znovu zabúdať, že tu existujú ľudia, ktorí stále budú označovaní za zvláštnych, keď nebudú mať partnera v cisgender chápaní. Alebo budú oblečení inak, ako býva normou.
alebo budú veci robiť iným spôsobom ako heterosexuálna populácia. Je to dôsledok možno tej kresťanskej doby alebo spôsobu života, ktoré je zakorenené u nás na Slovensku, lebo napríklad Londýn je multikulturálne mesto, tam keby som si dala žirafu na hlavu, tak to nikto nerieši. Možno podobne v holandskom Amsterdame a tak ďalej. Ja si neviem predstaviť, že by som po Orave išla ruka v ruke s nejakým dievčaťom. Asi by som možno dostala aj trošičku. Je to tak? Tiež to vnímam podobne. Je to bohužiaľ ďalšia stigma, respektíve, keď to otočíme, tak cisgender privilegium, že ja sa môžem vybrať s partnerkou, s priateľkou kamkoľvek a nikto na mňa nebude čumieť, že čo to robím. No áno, ak by som bol trans žena, tak by som teda nemohol vojsť asi do krčmy na Orave, no aj keď kto vie. A možno sa to postupne už nejako mení, tieto veci trošičku sú už dnes inak vnímané aj v našej možno tradične skôr konzervatívnejšej, kresťanskejšej spoločnosti, ale je to stále tak, že mal by som na pamäti, že si musím dávať pozor. A to je to, čo vlastne prežívajú aj moji klienti, ktorí toto majú na pamäti a ktorí veľmi dobre vedia, že sú niektoré možno oblasti na Slovensku, kde musia byť trošku opatrnejší vo svojich prejavoch, kdežto sami na sebe majú zažité, že napríklad áno, v tom Amsterdame alebo v Londýne. Každému to je prakticky jedno, ako keby prijíma ich ako každého iného človeka. Nie, nevyvolávajú rozruch na ulici. To je možno dôsledok aj takého multikulturalizmu, ktorý v Londýne je prirodzený, alebo v Amsterdame. Tu na Slovensku stále je to také, poviem to možno trošku tak, že aj cudzinec vyvolá na Slovensku v menšej obci rozruch. Nie je to ešte, ak má inú rodovú identitu, ako jeho pohlavie prirodené pri narodení. Čiže aj také možno menšie prejavy u nás stále musíme bojovať s tým, aby sme ich prijímali ako normálne, ako v poriadku, ako že je to OK, že každý nech sa prejaví ako chce, ako potrebuje a tak, ako sa cíti spokojne sám so sebou. Pretože potom ako bude spokojnejší ten človek, ktorý teda prežíva nejaký nesúlad medzi svojou identitou, medzi svojím pohlavím. A teraz, keď konečne slobodne môže si vybrať, ako sa chce prejaviť, tak to pomôže nielen jemu, ale aj okoliu. Pretože okolie tiež zistí, áno, tak keď on môže tu robiť toto, tak ja môžem možno tiež žiť slobodnejšie. V zmysle, že áno, že nemusím byť upetý v nejakých možno ultrakonzervatívnych, až rigidných svojich schémach alebo nejakých svojich blúdnych kruhoch, ktoré mi skôr škodia, ako pomáhajú. A tento človek tiež môže slúžiť ako príklad toho, že je fajn sa trošku možno uvoľniť a trošku tak slobodnejšie pristupovať k veciam a otvorenejšie prijímať názory aj iných ľudí a vlastne aj ten svoj život. Je to tým pádom takáto základná cesta pomoci pre týchto ľudí? Určite. Základná cesta pomoci spočíva stále v akceptácii a v podpore a v takej normalizácii toho, že áno, že čo robíš, že je naozaj v pohode, som s tým OK. Povedz mi o tom viac, ak chceš, ak nechceš, nemusíš. Aký druh terapie potrebujú ľudia z LGBTQI plus komunity? Ako som tu už párkrát spomenul, tak tú podporu a tú akceptáciu, tak toto jednoznačne musí byť súčasťou aj toho terapeutického prístupu. Ja tak, nie je to môj výmysel, ale hovorím o afirmatívnej terapii, čiže naozaj o takej potvrdzujúcej terapii, ktorá jednak potvrdzuje, že situácia je reálna, že naozaj existujú ľudia, ktorých sexuálna orientácia alebo rodová identita je iná ako heteronormná alebo cisgender. A druhá vec, že potvrdzujem, že s tým sú spojené niektoré situácie a ťažkosti. Ako napríklad tie cisgender privilégia, respektíve stigmy a rôzne také náročné úlohy, ako napríklad, čo sa týka aj legislatívnych opatrení. Toho, že nemôžem si na Slovensku vziať partnera, partnerku, ktorá nie je heterosexuálna. No a toto ja ako afirmatívny LGBTQI plus terapeut musím skrátka uznať. Pochopiť, že to tak je, že to sú problémy, s ktorými sa títo ľudia stretávajú. A sú to problémy, ktoré môžu pôsobiť aj traumatizujúco. Môže byť tá situácia iná napríklad o 50 rokov na Slovensku? Dúfajme, že bude iná, že bude tá lepšia.
Môže byť. Ja som v posledných rokoch vnímal aj tento trend taký veľmi pozitívny, k takej tej pozitívnej zmene a k tomu, že sa veci hýbu dopredu. Jednak, že aj ten výskum celosvetovo napreduje, že už nejaké pokusy o výskum sa dejú aj na Slovensku a že už stále klienti sú tak informovanejšie a edukovanejšie a tak akceptujúcejšie, afirmatívnejšie prijímaní aj v ambulanciách u psychológov a na tých terapiách, na sedeniach celkovo. A takisto aj v tej bežnej spoločnosti, v bežnej populácii už naozaj sa začalo vytvárať pochopenie. Už máme celkovo vytvorené celkom dobré pochopenie pre homosexuálu. Mm-hmm. Takže bojujeme teraz s ďalšími oblastiami, kde možno nie je to až tak ľahké pochopiť a kde je téma naozaj komplikovaná, obzvlášť možno pokiaľ ide o transrodových ľudí alebo queer ľudí. Že tam možno, že sa to naozaj cestou toho vysvetľovania a takouto komunikáciou a takouto osvetou, ako pri mnohých iných témach, podarí postupne o to polstoročie zlepšiť. Koľko ich je reálne? Máme vôbec také výpočty? Lebo stále sa hovorí o nejakých 4%. Ja osobne, ale to je teda môj subjektívny názor, mám pocit, že ich je trošku viac. Je to mimoriadne náročné naozaj urobiť tú demografiu, že koľko ich je, pretože nie každý sa chce priznať ani v anonymnom prieskume. Na Slovensku nám chýbajú presné dáta, presne asi aj z týchto dôvodov, že u nás možno neexistuje zatiaľ ešte taká bezpredsudková, taká spoločnosť, ktorá by akceptovala, že takí ľudia tu naozaj existujú v nejakom možno hojnejšom počte. Celosvetovo sa uvádzajú čísla medzi 3-10%. Ja sa prikláňam Gúdajom niekde v strede. Pre Slovensko by to mohlo znamenať nejakých 150 000 až 500 000 ľudí. Uh-huh. To je celkom dosť. Je to dosť. Je to legitímna časť spoločnosti. Sú to legitímni jednotlivci. Každý jeden so svojimi potrebami, túžbami a nejakými problémami individuálnymi. S čím najčastejšie pracujete s takouto skupinkou? Predpokladám, že tie terapie sú teda v rámci jednotlivcov? Áno. Je to tak, sú to individuálne sedenia a pracujeme s depresiami, s úzkosťami, s posttraumatickými prejavmi. To je mimoriadne časté, pretože tie traumatizujúce skúsenosti sú častejšie ako u bežnej heteronormnej populácie. Takže s týmito vecami pracujeme. A taký častý problém býva aj také sprevádzanie pri uvedomovaní si vlastnej identity, podpora pri coming oute. A čo sa týka tej možno nie úplne individuálnej práce, tak pracujeme aj s rodinami, kedy naozaj pri tom coming oute, ako som spomínal, je to proces nielen pre toho jednotlivca, ale aj pre rodinu alebo širšiu komunitu. A niekedy je potrebné pracovať aj s rodinou, zapojiť ju trošku viac, možno do tej podpory a poskytnúť informácie, ktoré je dobré, ak majú od niekoho možno zvonka, od niekoho, ako je psychológ. Čiže dá sa zorganizovať naozaj sedenie, kde je prítomný jednotlivec a zároveň aj jeho rodičia alebo jeho rodina, alebo kto už je pre neho vzťahovo relevantný, aby bol priestor na otázky, možno nejaké vysvetlenia, na nejakú podporu, uistenie a prípadne aj opakovane odporúčam to realizovať, pretože tie otázky sa nezvyknú vyriešiť alebo nejaké možno poznámky, možno nejaké pochybnosti, možno nejaké obavné myšlienky. Na to nezvykne stačiť hodinka, ale je potrebné sa k tomu potom aj vrácať. Koľko môžu trvať takéto terapie? Je to otázka možno aj rokov? No, môžu trvať takéto terapie aj roky. Ja však praktizujem skôr taký prístup, ktorý je možno kratší a viac zameraný na konkrétne problémy a konkrétne ciele. Zameriame sa na jeden problém, ktorý vyriešime a keď treba, potom riešime ďalší. Zväčša sa popri tom jednom probléme vyriešia možno aj nejaké ďalšie veci, ale ja nerád mám ľudí v starostlivosti dlhšie ako ten rok, pretože potom sa tam začína vytvárať taká závislosť na psychológovi a robí to potom možno viac škody ako osohu. Celkovo ja pracujem pomocou kognitívno-behaviorálneho prístupu. To znamená, že ja sa snažím naučiť tých klientov, aby si vedeli pomôcť sami. No a to zväčša do toho roka zvládneme. Samozrejme, prípady sú rôzne, výnimky existujú, ale vždy je ten cieľ tak, aby si ten klient vedel pomôcť sám.
Ako vzniká závislosť na psychoterapeutovi alebo psychologovi? Tak je to vec, ktorá sa deje a treba to možno aj priniesť, keď má ten psycholog ten dojem, že už klient možno aj je schopný zvládať veci, už má naučené nejaké techniky a už má uvedomené nejaké možno jadrové presvedčenia zmenené a tak ďalej. Deje sa to kvôli tomu, je to v takej tej KBT terminológii ide o také zabezpečovacie správanie. Čiže ako si niekto berie možno so sebou pre istotu do kabelky stále neurol alebo do tašky, tak ja teda stále si buknem to alebo rezervujem to sedenie alebo mám toho psychologa na telefóne. Čiže uisťujem sa. Také návodítko pre mňa, že je to OK. A my vlastne sa snažíme v KBT prístupe to uisťovanie zrušiť, aby nebolo potrebné. Čiže aby ani psychológ nebol tým uisťovateľom. Ja aj to nerad robím na sedeniach, lebo to uisťovanie povzbudzuje tie blúdne kruhy. Oni sa potom znovu roztáčajú. Uisťovanie je súčasťou tých blúdnych kruhov, čiže uisťovanie má nejaké výhody, no a v podstate ono to potom udržiava tie problémy, keď človek uisťuje. Čiže aj psychológ sa nechtiac môže stať niečím, čo tie problémy udržiava. Pretože pre klienta môže byť výhodné mať nejaký druh, v úvodzovkách výhodné. To nie sú uvedomené procesy, zase to netreba ako chápať tak, že by to niekto robil nejak manipulatívne vedome, to sa väčšinou nedieje. Len skrátka prirodzene kontakt so psychologom má svoje výhody. Čiže niekto je rád, že môže ten kontakt ďalej udržiavať. To je taká veľká výzva pre psychologa vedieť v správnom čase tú terapiu ukončiť. Možno pre ľudí, ktorí patria pod transgender komunitu, alebo teda aj títo jednotlivci, nepotrebujú len psychologa, možno aj psychiatra, sexuologa a tak ďalej, lebo keď sa rozhodnú vyslovene zmeniť svoje pohlavie, tak to je opäť otázka beh na dlhé trate. To nemôže sa stať zo dňa na deň a možno aj COVID situácia to dosť spomalila, tento priebeh. No, áno. COVID v tomto určite nepomohol. A multidisciplinárny prístup je mimoriadne na mieste v tomto prípade. Čiže ozaj treba zapojiť psychiatra, sexuologa, psychologa. V prípade, ak ide možno o mladistvého, tak možno aj nejakého špeciálneho pedagoga. Ak sa prejavia nejaké problémy v škole, možno, že aj do spolupráce treba zahrnúť učiteľa. No a samozrejme, že ak je cieľom možno nejakej ukončenej tranzície, pokiaľ ide o transrodových ľudí, aj teda zmena dokumentov, respektíve medicínsky zákrok, tak samozrejme je tam tá chirurgická starostlivosť. Čiže je to veľmi často multidisciplinárna práca, ktorá trvá dlhú dobu. Donedávna bol takou podmienkou absolvovania toho, aj súčasťou absolvovania možno tej tranzície, test všedného dňa, kedy vlastne celý rok človek, ktorý bol transrodový, tak musel chodiť v prejavoch toho pohlavia, ktoré on cíti ako svoju pohlavnú identitu. No a to pre niektorých to bolo fajn, ale pre iných zase ľudí to bolo také znova stigmatizujúce, prehlbujúce traumy, retraumatizujúce a celkovo také možno ponižujúce, dehonestujúce. Čiže od tohto testa všetného dňa sa už upúšťa v zahraničí úplne, u nás možno pomaly, ale je to dobrý trend, že toto už možno, že o chvíľu nebude takou nutnou podmienkou. Ten test nebol možno takou predprípravou, lebo môže sa stať a stáva sa, že ten človek mal tú tranzíciu, ale potom uvedomil si, že OK, ale ja chcem naspäť to svoje telo, ktoré som mal predtým. Áno, to je vlastne súčasť tej psychologickej práce a tej možno aj kvalitne odvedenej práce na sebe v spolupráci so psychologom, aby sa odhalili tie veci, že ako to ja chcem, čo skutočne chcem a čo očakávam. Lebo nie vždy musí byť medicínsky zákrok vrcholom alebo tým finálnym završením tranzície. V zahraničí to tak aj je, že naozaj, aby si človek zmenil dokumenty, zmenil meno a pohlavie v dokumentoch, tak nemusí absolvovať medicínsky zákrok. Bohužiaľ, v slovenských podmienkach to tak stále nie je a tá legislatíva je tak nastavená. A treba toto možno aj komunikovať ľuďom, že to je proces, že to je dlhý proces, netreba sa ponáhľať, treba si to všetko tak možno prejsť, všetky tie aj blúdne kruhy, aj jadrové presvedčenia, aj očakávania, aj to, čo vlastne ja potrebujem, ako si to predstavujem, čo všetko bude, ako vidím svoju budúcnosť. A tieto všetky veci sú vlastne na tých sedeniach preberané a keď sa to tak preberie naozaj
tak dôkladne, tak by nemal nastať problém. Skôr si myslím, že problém nastáva v prípadoch, kedy sú tie veci skôr unáhlené a možno, že súvisia s inými poruchami, ktoré nie sú úplne podchytené. Za kým tým pádom zájsť ako prvým, keď sa rozhodnem zmeniť pohlavie? Je to práve ten psychológ? Je to výborná voľba, pretože psychológ, keď je informovaný, afirmatívny LGBTQI+, tak môže potom ďalej nasmerovať človeka, a to na to sexuologické a psychiatrické vyšetrenie, ktoré je potrebné, ktoré je súčasťou toho procesu. No a je to v podstate rovnako dôležité ako tá psychologická starostlivosť. Existujú aj terapie pre páry? Čo trápi napríklad hetero, respektíve homosexuálne páry? Je to presne to isté ako pri heterobežné hádky, problémy a podobne? Alebo majú niečo špeciálne, špecifické, čo kvázi bežní ľudia v úvodzovkách nie? No, podľa mojich skúseností aj podľa výskumov, tak sú to presne tie veci, ktoré ste spomínali, naozaj tie partnerské nezhody, tie možno, že hádky alebo nejaké konflikty. Samozrejme, že áno, partnerská terapia sa robí aj pre homosexuálne páry, pre lesby, pre gejov. Je rovnako, no, mala by byť, alebo uvažujem ja o tom takto, že je rovnako dostupná ako pre heterosexuálne páry. No, je tam tá podmienka, že nie je úplne možno každý psychológ je tým afirmatívnym LGBTQI+ psychologom, ktorý aj naozaj chce pracovať s pármi, ktoré majú inú orientáciu, ako je tá heteronormná. Tak je to naozaj otázka aj na toho samotného psychologa, či teda takú párovú terapiu poskytne. Ale vo všeobecnosti ja osobne nevidím v tom problém. Aj sa rozširujú rady kolegov, ktorí naozaj sú veľmi ochotní a vedia to robiť a robia to dobre. Takže dnes naozaj už nie je taký problém nájsť afirmatívneho párového terapeuta pre homosexuálov. Je to niečo, čo aj veľmi tak odporúčam, pretože často táto skupina ľudí, okrem teda tých bežných problémov, tak bojuje aj, ako sme sa už rozprávali, s dvojnásobným množstvom ťažkostí, čo sa týka úzkosti, depresie, samovražených myšlienok a podobne aj traumatizujúcich skúseností. A tým pádom sa aj za psychologom nie je hanba aj pre takúto komunitu. Jednoznačne. Povedal Martin Takáš z platformy K sebe, s ktorou sme nadviazali ďalšiu spoluprácu v rámci podcastu Na nervy. Ďakujeme vám za priazeň a čoskoro opäť dovidenia. Dovidenia.